No. Prosím vás pekne, ja tam budem hosťovať u týchto partičkárov. Ja to moc neviem robiť, preto ma zavolali. Ale výborný, on je výborný. 14. Bráňte bude výborný. A ja 15. v Londýne bude sa budeme jašiť. Ja už sa teším, keď sa budeme oskávať so Slovákmi. Budeme sa jašiť tam s nimi. Ale na to vystúpenie ja sa aj moc neteším. Ale nevadí, oni už niečo povedia. S oným, my tiež prídeme, teda chceme prísť určite, uvidíme sa tam, s týmto, no, taký blondiak, namakaný, robojaka, vlastne nie, to je Rišo Stanke a ten taký veselý, taký tmavý, taký strašne pekný, robojaka, no to sme všetci.